Vítajte pri ďalšom videu o unschoolingu a dneska si povieme, že niečo o fyzickej príprave, alebo najrad to nazývam telocvík, lebo je to zase len taká hra na haukov. A tak ľudia sa ma občas pýtajú, že čo je tak vhodné s deťmi, akože cvičiť a tak, že kedy začať s posilovaním a tak. A v podstate... Za každým, keď chcem niečo povedať, tak on začne kričať. V podstate, čo som sa naučil, ako keď som bol pomocný trenér gymnastiky, že vlastne do nejakých 8 rokov je zbytočné u dieťaťa budovať nejakú silu alebo vytrvalosť, i keď určitá miera aj sily, aj vytrvalosti tam je. Ale čo je určite veľmi vhodné a treba do toho úplne že veľa investovať a je to to, z čoho tie deti najviacej vyťažia v tomto veku, tak to je práve koordinácia. Takže my vlastne v týchto našich aktivitách športových hľadáme hlavne veci, ktoré sú na koordináciu. Takže robíme parkour, lebo parkour baví deti. Ja som bol jeden z prvých parkouristov na Slovensku, ale nikomu to nehovorte. Teraz domy navrhujem a vtedy som po nich skákal. Čiže taká freestyle gymnastika. Dôležité pri tom je, aby ako keby že robili dva také základné pohyby a jedno je visenie a druhé lozenie. Čiže akákoľvek forma lozenia a visenia je to, čo pomáha chrbtici a celému telu sa spevniť, aby mali pevný kór a vlastne všetko, čo je treba. Nekrič! Nechajte ho! Neber mu ten skateboard! Takže v poslednej dobe točiť videá je úplne že umenie, aby... Oni kričia, ten najnovší, ten kričí strašne veľa. On je Američan. A to s tým asi nesúvisí vôbec. No, ďalšia vec, ktorú robíme veľa s deťmi, alebo spôsob sa snažíme, teraz je to trošku také náročnejšie, je plávanie. Lebo vlastne ako keby, že také kontra, taký presne opak toho, keď lozí a visí, je vlastne to plávanie, ktoré... pri lození, visení, gymnastike, parkúre ťa ťaha tá gravitácia dole a to plávanie je, že vlastne úplne opačný vonkajší svet pôsobí na to telo, takže to dieťa pri tom nielenže zregeneruje, ale ešte aj posilní ďalšie partie a nie že partie, ale ďalšie svaly, také tie vnútornejšie a tak ďalej. No a potom, čo je úplne, mám veľmi rád, je skateboardy. A to je práve kvôli tej koordinácii, že vlastne oni sa pri tom učia takéto vnímanie toho okolia a manévrovania. Takže neviem to úplne vysvetliť, ale úplne od malička robíme skateboardy. Takže oni sa najprv učia na skateboardoch ležať a ich pustím, potom štvornožky, posediačky a potom postupne až to prejde do skateboardovania. Takže to, takto robíme fyzickú prípravu. Takže tak. Čaute.